ja nemám pre vás prezentáciu, lebo keď ma Sara pozvala na túto akciu, mi povedala, že vlastne mám rozprávať svoj príbeh, údajne silný, a zdieľať s vami moje skúsenosti o tom, že aké je byť Rómom, menšinou v tejto republike, možno aj dvakrát menšinou, lebo ako to bolo v intre spomínané, že som na jednej strane, som maďarský hovoriací Róm na Slovensku, skúste si to predstaviť. Áno, neovládal som slovenský jazyk, ani rómsky veľmi, lebo v našej rodine sa veľmi tá rómska kultúra, čiže sme nežili takou extra nejakou rómskou kultúrou, takže v našej rodine nebolo žiadne také, že chopci, hej? Áno, vážne. Možno začnem s tým príbehom mojím, ale začnem asi od začiatku, keď som sa narodil. Sara ma poprosila, aby som povedal niečo o tom, že s akými predsudkami, diskrimináciou som sa stretol počas môjho života a počas toho procesu, keď som sa dostal z bodu A do nejakého bodu B. Takže Viktor Teru sa narodil niekedy v roku XY a síce sme nežili extra rómskou kultúrou, nejaký systém ma nejak kategorizoval. Určite viete o tom, keď ste sa narodili, tak pán doktor tu určite vie, že keď sa narodíte, tak vám vystavia takú kartotéku, alebo ako sa to povie, taká mapa, kde máš svoje údaje, si sa narodil, koľko si vážil, centimetre a takéto. Poznáte to, hej? Všetci to máte u lekára. Raz sa mi stalo, že išiel som k lekárovi a nejakým spôsobom, akože som nevedel, že akú mám krvnú skupinu a práve sme čakali, sme plánovali s manželkou mať bábätko a podľa nás to bolo dôležitý údaj vedieť, že akú mám krvnú skupinu. Išiel som k lekárovi, je taká tá predsieň, kde sedí pani sestrička, dala mi tú kartičku a veľa ľudí tam stalo a tú sestričku aj poznám. Osobne sme boli spolužiaci na vysokej škole a som si to otvoril a vidím, že áno, Viktor Teru, moje iniciály, koľko som vážil, keď som sa narodil, aké som bol krásne bábetko. A vidím tam v jednej kolónke také C-čko v úvodzovkách. Čo si myslíte, čo to znamenalo? Hej, ja som sa opýtal pani sestričky, že ahoj, budeš taká dobrá, všakže to neznamená moju krvnú skupinu. Tí ľudia, ktorí stáli so mnou v tej izbe, všetci si takto naklonili hlavu, lebo tiež to uhadli, že to C-čko znamená cigán. Takže narodil som sa do takej rodiny, ktorá nežila extra rómskou kultúrou, ale ma označili s nejakým C-čkom, že som cigán. S tým by som ani veľký problém nemal, keby mi aspoň napísali, že R do úvodzovky, lebo som Róm a nie cigán. Takže tak sa mi začal život, že som sa dostal do nejakej skupiny, do nejakej kategórie. Nemám timer, takže skúste ma potom takto. Dobre, díky. Ďalšia taká moja skúsenosť z detstva, pomaličky takto budem pokračovať. Moje prvé cudzie slovo, ktoré som sa naučil. No nebolo to rasizmus, diskriminácia a také, ale bolo to slovo petícia. Stalo sa totiž to, že narodil som sa do jednoduchej rodiny a žili sme v jednej bytovke, kde žili prevažne Rómovia. Nebola to vlastne takéže osada, ale žili tam Romáci, ktorí sa potom dostali do osady. Takže hrozilo aj nám, našej rodine, že nás vysťahujú do osady.
do romskej segregovanej osady. Moja mama to vedela, zrejme, a chodila po úradok a stále si žiadala bývanie, byt. Vedela, že musíme sa tam mať dostať niekde preč. Raz sa vrátila domov a ukázala mi cez okno, že kukni, tam tá bytovka, tam budeme bývať. Mal som asi 5 a tak si pamätám, ako by sa to stalo včera. Ja som sa tak tešil. Teraz už chápem, že prečo, ale vtedy som akože nevedel, že vtedy to bolo také iné. Išli sme dole schodami, tak som sa nemohol dotýkať zábradlia. Moja mama mi to zakázala, lebo to bolo špinavé. To prostredie bolo také nevhodné, kde sme žili. A som sa tak tešil do tej bytovky. Raz ma moja mama zobrala a ukázala mi tú bytovku a som videl, že tam bola taká krásna záhrada, boli tam rúže a také krásne kvety. Som sa tak tešil, som sa s tým sníval, že ideme tam bývať, maličký chlapček. A potom zrazu prišla moja mama domov a bola taká nahnevaná, nejaký konflikt s otcom a niečo také. A som sa opýtal, že čo sa vlastne deje. Ona mi povedala, že napísali tí obyvatelia tejto bytovky novej, vysnívanej, napísali petíciu. Preto, aby sme tam neišli bývať, lebo sme Rómovia. Takže som sa naučil, čo to je slovo petícia. Potom sme tam nakoniec išli bývať, chvála Bohu. Boli sme jediní Romáci, romská rodina v tejto bytovke medzi Neromami, medzi Gádžami. Slovo gádžo znamená nerom. Hej? Predstavte si, že behom 3 mesiacov zvolili môjho otca za správcu bytovky, domovníka, hej? Že bol veľmi zručný, technický typ, všetko vedel opraviť, všetko vedel urobiť. Tak ho mali veľmi radi, aj nás ako rodinku nakoniec. Ale som mal 6 rokov a som mal nastúpiť do základnej školy. Dali ma do jednej takej špeciálnej triedy. Do špeciálnej školy. Bolo to také čudné, že keď som nastúpil do prvého ročníka, tak som už vedel rátať, písať, aj čítať. Lebo ma moja mama naučila. Ináč moja mama nemá ani základnú školu ukončenú, bohužiaľ. A otec má nejakú učňovku. Ale to nie je dôležité. Ale som bol pripravený na nástup do prvého ročníka a dali ma do špeciálnej triedy, do špeciálnej školy. A moja mama začala chodiť do školy, že halo, má môj syn nejakú diagnózu, veď vie aj čítať, písať, prečo je v špeciálnej triede? Stále jej vysvetľovali učitelia, že to bude pre neho vyhovujúce, to bude pre neho super, budú sa mu venovať. A moja mama sa nenechala, tak stále chodila do tej školy. A potom ma nejakým spôsobom preradili do gádžovskej triedy, kde som sedel celkom vzadu a nosil som okuliare. Som ani veľmi nepočul, čo sa deje vpredu, čo hovorí učiteľka, ale ani som vôbec nevidel na tabulu. Že mal som smolu. Zase chodila moja mama, že halo, ale však môj syn ma nosí okuliare, nevidí dobre. Bolo by fajn, keby prišiel dopredu. Tak ma dali dopredu. Ja som bol veľmi dobrým žiakom na základnej škole. Stále som mal samé 5, respektíve jednotky, maďarskú 5, hej, to jedno. Ale odtedy rozmýšľam nad tým, že čo by sa stalo, keby moja mama tam nechodila. Tak by som asi ostal na špeciálnej škole a nikdy by som nemohol získať 2 diplomy vysokoškolské. Áno, vyšiel som na vysokú školu a vybral som si romológiu preto, lebo stále som považoval niektorých ľudí, Rómov, ktorí sú úspešní za nejaké great super. Môj striko bol poslancom Národnej rady v Maďarsku. On ma motivoval k tomu, aby som začal študovať romológiu. Potom sme sa zase vrátili na Slovensko. A začal som študovať aj sociálnu prácu. Jeden z najťažších odborov. Sociálna práca je umenie pracovať s ľuďmi.
A následne, ale medzi tým som stále hľadal nejakú prácu. Pamätám si po gymnáziu. A jednu story som vám vynechal. Toto ešte poviem. Keď som bol malý a moja mama stále so mnou prechádzala v meste, tak stále, keď sme už bývali v tej gaďovskej bydovke, stále sme takto prechádzali a sme zastavili pred gymnázium v meste a moja mama stále povedala, i tak dokážem, že môj syn tu bude študovať. Moja mama vôbec nevedela, čo je to gymnázium a čo po gymnáziu a čo získam a čo vlastne mi dá gymnázium, ale videla v meste to, že všetci úspešní ľudia, deti úspešných ľudí tam chodí na to gymnázium. Ona chcela, aby som bol úspešný. No nakoniec som na to gymnázium nastúpil, až som ukončil, takže moja mama bola veľmi rada, ale potom nevedela, že čo? Že vysoká škola, však my na to nemáme peniaze. No a som začal pracovať ako sociálny pracovník. Pracoval som pre Juventu, pre mládežnickú organizáciu, ako tréner, školiteľ. Poznáte Komprax? Ja som bol školiteľom aj Kompraxu a veľakrát som sa zapájal do rôznych takých projektov, kde som sa zoznámil s mladými ľuďmi. Momentálne pracujem v jednej nadácii, ktorá sa volá Roma Education Fund. Táto nadácia funguje v 16 krajinách v Európe. A prezradím vám, že ja som človek, ktorý stále ide za svojimi snami. A táto práca bola moja vysnívaná, že chcem tu pracovať. Je to veľmi prestížna organizácia a začal som tu pracovať pred 2 rokmi, kde koordinujem veľké štipendijné programy pre romských študentov stredných škôl aj vysokých škôl. Máme veľa študentov na stredných školách romských, ktorí študujú a potom pokračujú na vysokých školách. A tak ako v intre to bolo spomínané, pracujem od predškolským vekom až po PhD štúdium. Takže som veľmi rád, že môžem pomáhať mladým Rómom získať vzdelanie, lebo ja si myslím, že je to jedna z najdôležitejších vecí. A možno pre vás, lebo už nemám veľa času, možno by som pre vás mal takýto odkaz ako Róma, ktorý sa dostal z bodu A do bodu B. Nepovažujem sa za úspešného, geniálneho človeka. Úplne nie. Som jednoduchý človek aj teraz, aj budem. Ale určite máte nejaké otázky v hlave, ktoré vám teraz nemôžem zodpovedať. Ale jednu vec by som chcel, aby ste si zapamätali, alebo by som vám poradil. Stále hovoríme o tom, že je potrebná integrácia rómskej populácie do spoločnosti. Ale málo kedy hovoríme o inklúzii. O tom, že možno aj majoritná spoločnosť, väčšinová spoločnosť by mala byť inkluzívnejšia. Ja od detstva som stretával s predsudkami, ale nikdy som nebol špinavý. Nikdy som niekomu neukradol peňaženku. Nikdy som nebol nejakým spôsobom marginalizovaný alebo nejaký sociopat. Nikdy som nepoberal sociálne dávky. No, jeden krátky čas, ale to bolo také. To bolo potrebné. Nutné. No ale je veľmi dôležité to, aby sme sa spoznali navzájom. Minule na školení, keď sme sa stretli cez Slovenskú debatnú asociáciu, som povedal mladým ľuďom jednu vec, že považujem sa nielen za Róma, ale aj za Slováka, aj za Maďara. Ako Maďar viem, kto bol Zrini Mikluš, kto bol Petr Fischandor. Ako Slovák viem, kto bol Ľudovít Štúr, Samo Kalúbka a tak ďalej. Teraz by som mal jednu otázku. Poznáte rómsku históriu? Poznáte významných rómskych osobností?
poznáte romských spisovateľov, básnikov, nielen spevákov a tanečníkov, ale aj umelcov, spevákov, rytmus, stále rytmus. Elenu Lackovú, rómskú spisovateľku z Veľkého Šariša. Je veľmi dôležité, aby sme sa navzájom spoznali. Bez toho sa nepohneme v tejto spoločnosti a tým pádom sa vytvorí priestor pre tých ľudí, ktorí rozmýšľajú extrémisticky. A my nechceme byť takým ľuďom. Chcem, aby... Ja snívam o tom stále, že raz táto spoločnosť, možno je to utopia alebo idealistické, ale snívam o tom, že raz tejto republika na tomto svete budeme žiť ako bratia a sestry bez nejakých predsudkov a ja si myslím, že v 21. storočí mať rasistické alebo predsudkové nejaké myšlienky je hanba. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.